Moje meno je Erik Gregor, pracujem ako agronóm na roľníckej spoločnosti Botovo, okres Rimavská Sobota. Tu za nami je soja, odroda Avenida a používali sme na ňu inokulant od spoločne Organix. Viac vám už o tom Slavo povie. Zdravím, moje meno je Slavo Cehula a zastupujem spoločnosť Organix a na uvedené osivo tejto soje bol použitý prípravok Rizoline v dávke 3 litre na 1 tonu. Tento prípravok obsahuje baktérie rodu Brazilikum japonicum. Kebyže mám ešte zhodnotiť ako pestovateľský ročník soje, tak bol fakt veľmi dobrý. Podľa mňa, pretože pršalo, bolo veľmi daždivé leto a akurát keď sme zasiali tú soju, tak boli zrážky v podstate počas celého leta rovnomerne. Úrody boli nadpriemerné, u nás sú vždy okolo 2 tony na hektár, alebo tak približne. A teraz vyšla konkrétne táto odroda 3,7 tony na hektár, čo je prekvapenie u nás, lebo už pestujeme dlhšie túto odrodu Avenidu a nikdy nevyšla najlepšie, ale tento rok bola najlepšia, 3,7 tony na hektár. Kebyže dačo o agronómii mám povedať, tak predplodina bola jačmeň. Siali sme to technológiou no-till, teda bezorbovo, priamo do strniska a nepoužívame žiadne umelé hnojiva. Používame iba listovú výživu, bor, mangán, molybden a klasika graminicid, herbicid. A to je tak všetko asi.